Ešte vám dnes ukážem aj takéto štýlové kompletiky pre dievčatka. Je v púdrovej a v čokoládovej farbe a poďme na to, ako to vyzerá. Všetko je nahodené na našom e-shope, stačí si kliknúť na link nad videom, viete sa dostať do e-shopu. Celý komplet je za 26,90 veľkosti od 3-4 rokov do 13-14. Je to veľmi zaujímavý kúsok, ukážem vám hneď prečo. Tvoria ho takéto široké tepláčiky s takýmito jemnými kamienkami. Takže máte tepláčiky, potom si vaša parádnica oblečie takéto tieločko a na to si dá takúto mikinku. Takže to tielko bude vlastne trčať pekne spod tej mikinky. Vyzerá to štýlovo, krásne. A tento celý komplet teda máte len za 26,90 a máme ho v tejto krásnej púdrovej farbe a ešte vám takto ukážem celú čokoládu. Na tej čokoládke viac vidno tieto trblietky, tieto kamienky, takže tepláčiky široké, tak si dáte po tú mikinku, sa dáva také tieločko. Samozrejme tú mikinu môžete využiť tak, že dá si vaša malá parádnica nejaký náteľník, iné tričko. Vidíte, ona je takto vyrezaná. Pôsobí to veľmi štýlovo. Ako vidíte, kamienky sú aj na rukávoch. Takže je to niečo také iné. Takže celý trojkomplet 26,90 a potom ide tielko. Všetko na našom e-shope, stačí kliknúť na link nad videom a viete si to pohodlne objednať, pozrieť si po prípade presné rozmery a nezabudnite zdieľať toto video, aby ste mohli vyhrať 30 € poukážku na nákup.